Ešte potrebujeme aspoň dvoch. Miňo. Pani porodkyňa chce súťažiť, vraj je hladná. Ale ešte jedného asistenta, psíčkari zvolen, ešte jeden ku mne, alebo aj dvaja, dobre? Poď, poď aj ty. Každý si zoberie zo pár týchto šnúrok, na ktorých sú priviazané na škrtky, teda párky. Tieto párky budeme ťahať popred psíkov. Porota má teraz veľmi ťažkú úlohu, pretože bude musieť sledovať.